Good evening to everybody. And this is just very shortly after and briefly after the game. I like to tell that maybe this result was a correct one. Dobrý večer všetkým. Takto krátko, alebo tesne po zápase môžem povedať len toľko, že výsledok je spravodlivý, korektný. I think in the first half we had more pressure over the opponent. V prvom polčase sme dokázali dostať súpera pod tlak. And Stepanovský had a chance which one you have to score. He didn't. Štepanovský mal šancu, z ktorej musíte skórovať, ale on neskóroval. And also Eric Davis had a shoot after a cross which one, so could be if he meet the goal maybe a chance. Takisto Eric Davis tam mal strelu, ktorá bola blízko, išla tesne vedľa, keby išla na bránu, mohol byť z toho gól. In the second half we come out and the opponent for the first maybe 20 minutes he took over, he tried to score the goal, he pressed, he brought a lot of long balls. Keď sme išli do druhého polčasu, tak tých prvých 20 minút super prevzal kontrolu, hral na dlhé lopty, snažil sa skorovať. In one case we had the luck by the corner that Slavik he saved. Pri jednom domácom rohu, pri jednej tej príležitosti domácich po rohovom kope sme mali aj šťastie, tam bol potrebný Slavikov zákrok. After we come out from the pressure and was an open game, I think the match ball had Pachinda, he didn't score. Potom sa nám podarilo z toho tlaku vymaniť, zápas sa stal otvoreným a myslím si, že tú zápasovú loptu alebo ten rozhodujúci moment mal na kopačke Pachinda, ktorý tiež netrafil was interesting to see that we had two players, which one he played last season in Dunajska Streda, the other one here in Pobrezova. I talk about Polievka and Šafranko. Bolo zaujímavé vidieť aj to, že ako si počínali hráči, ktorí ešte na jeseň pôsobili v druhom tíme, myslím tým Polievku a Šafranka. I think both players he played for his level in good game. A obidvaja môžem povedať, že na tú svoju úroveň odohrali dobrý zápas. So all together I think this result was a fair result, to be honest. A musím teda na záver ešte raz opakovať, že ten výsledok je spravodlivý. The pitch was not in the best condition. Both teams suffered a little bit by ball position, but so all together I think it's okay. Ihrisko nebolo vo veľmi dobrom stave, obidve mužstvá kvôli tomu trpeli, ale celkovo musím povedať, že bolo to v poriadku, ako výsledok je v poriadku. Tak ja na úvod poviem jednu vec, že celý zápas a hlavne prvý polčas ovplyvnila situácia z rozcvičenia, kde sa nám zranil kapitán a museli sme rýchlo riešiť situáciu a prvý polčas bolo na kabíne vidno na hráčoch, že to s nimi trošku zamávalo a bol problém dostať sa do hry, bol problém tú nervozitu nejak zo seba zhodiť a super mal viacej zrí, bol nebezpečnejší ako my. Čo sa týka druhého polčasu, po nejakom ukludnení je to v poriadku, pretože urobili sme maximum preto, aby sme dneska odchádzali v tomto zápase úspešní, ale sú aj takéto dni, kedy proste aj tá šanca alebo pološanca, ktorá sa vám naskytne, nepadne do brány, pretože všetci sme videli, že tento zápas bol o jednom góle alebo o prvom góle a obidve mužstvá sa snažili vložiť do toho všetko, aby ten prvý gól oni dali a to si myslím, že bolo také motto dnešného zápasu, dať prvý gól. Bohužiaľ pri našej šanci sme to potrebné šťastie nemali a preto ten výsledok je pre nás, možno, že to môže verejnosť vnímať ako nepríliš dobrý, lebo všetci očakávali možno, že naše víťazstvo, ale vzhľadom na to, aký bol stav náš v kabíne počas celého týždňa, či
bude niekto hrať, či nebude hrať, či sa vybavia hráči, nakoniec do toho prišlo ešte ďalšie zranenie, takže ja tento výsledok akceptujem a samozrejme my sme na tej ceste, si myslím, že v správnom smere, pretože hráči každý deň a každý aj tento zápas dokazujú, že im osud nie je ľahostajný a že chcú makať a chcú bojovať o zotrvanie na svojich priečkách, takže ja tento výsledok akceptujem a samozrejme je to spravodlivé, pretože obidve mužstvá urobili maximum, ani jednému mužstvu sa nepodarilo skorovať, takže nakoniec 0-0 je štandardný výsledok. Samozrejme, Vajdová hlavička, boli tam aj nejaké náznaky, ktoré mohli skončiť ináč, ale také isté malé super, či nejaké strely, či už Kamil Kuzma, nedotiahnutá hlavička napríklad v závere, aj Migalová, no, boli tam tiež veľa vecí takých, ktoré sme mohli riešiť, alebo mohli trošku mať viacej šťastia, ale to isté malé super, takže to boli také nejaké pološance alebo náznaky šanci, ale tá Paťová bola taká topka. Má problém s ľadkovým svalom, rozsah budeme vedieť až po vyšetreniach odborných, takže momentálne vieme, že je problém s ľadkovým svalom. Som veľmi rád, že to je veľmi ťažký zápas, ktorý nás čakal na úvod, dopadol aspoň bodovým ziskom a teší ma aj to, že sme dneska neinkasovali, že sme uhrali 0 opäť, že ideme v tom nejakom nastavenom trende a ja verím, že každý zápas to bude lepšie. Samozrejme aj to, čo tréner povedal, kolega, ten tréner nebol ideálny, ale bohužiaľ museli sme sa obidve mužstvá k tomu prispôsobiť a takto to vyzeralo nakoniec, alebo takto to vyznelo. Robo sa snažil, urobil tiež maximum preto, aby bol nebezpečný, aby sa prezentoval v čo najlepšom svetle, hral proti svojmu bývalému klubu alebo proti klubu, kde stále má platnosť zmluvu aj na hosťovaní u nás. Bolo to pre neho tiež špecifické, tiež chcel ukázať čo najlepšie výkon, chcel sa prezentovať, urobil maximum preto, aby bol dneska platným hráčom, ja si myslím, že to potvrdil.